Dobrý večer. Tak samozrejme lomcujú ešte mnou emócie. Ja si myslím, že sme videli jeden krásny zápas, kde bolo takmer všetko. Boli tam emócie, nasadenie, kvalita, ja neviem, čo ešte vymenovať. Jednoducho chalani urobili z tohto dňa jeden krásny zážitok. Ja si myslím, že pre všetkých tí, čo futbol rozumejú, tak videli proste to srdce, pracovitosť. Ja si myslím, že aj trošku taktického myslenia. Takže ja som úplne spokojný a teším sa, že mám také mužstvo. Ďakujem. Tak ja si myslím, že tento zápas, ako povedal tréner, mal všetko. Bol to ťažký súper, ktorý stal proti nám. V oboch zápasoch mali veľkú kvalitu individuálnu, ale my sme takisto ukázali, že máme obrovskú kvalitu. Veľmi sme sa posunuli a myslím si, že toto mužstvo nemá nejaký limit, pretože pred rokom sme boli úplne niekde inde, ako sme teraz a dokážeme hrať vyrovnané zápasy s top tímmi v Európe, takže ja som veľmi šťastný aj za chalanov a pre nás je to výborný výsledok a tešíme sa na ďalšie kolo.